Sledujete 78. diel najlepšieho slovenského fanúšikovského podcastu My sme Slovan Bratislava. Dnes sme tu špeciálnym hosťom. Dopreterajte si oči. Skutočne vidíte dobre. Je tu s nami Kuco. Podarilo sa to. Pozdravujem vás. Plus je tu Andrej. Ja som Vlado. Ja som Jaro, sorry. Ale na Vládka nás ho spomíname. Posledné zápasy Slovana, keď videl, tak jeho oči to nezvládli a dnes je indisponovaný. Ale my sme tu v dobrej nálade, lebo tu máme Kuca. Prvýkrát, čo prišiel niekto z hráčov, napriek tomu, že pozvanie už mali množstvo, ale nemôžeme začať nejako ináč ako tvojim zdravotným stavom. Tak zdravotný stav je ťažko za to hodnotiť, lebo som to v živote nemal, také zranenie, takže neviem, že čo môžem od toho očakávať, ale myslím si, že to je veľmi dobre, pretože ten rozsah, aj pohyby, aj sila tam nejaká zostala, lebo som to mal 2 týždne vlastne zabandažované. Bez nejakého takého veľkého pohybu, takže to som rád, že ide to dobre, začínam cvičiť. Verím, že pár, ešte nejaké 2-3 týždne a budem ready aj možno na nejaký zápas, na vyskúšanie, tak aby som na to Euro to stihol. To nás veľmi teší a veľmi držíme palce. A ďalšia vec, čo nás zaujíma, čo ty a Slovan? Už bolo deklarované, ostávaš v Slovane, potom bolo deklarované, že máš viacero ponúk, nie je to podpísané. Ako to je aktuálne k dnešnému dňu? Takže ponuky nemám zatiaľ žiadne. Moja zmluva so Slovanom je v štádiu riešenia. Verím, že čoskoro sa to dorieši a bude kľud, pretože tiež ma to nebaví počúvať stále z jednej strany, že už, a že mi gratulujú, že som podpísal a popri tom som nič nepodpísal, takže to je vždy tak, no. Tí ľudia, niektorí novinári alebo mimo, vedia viac ako my. Ale si v kontakte každý deň alebo komunikuješ s najvyšším vedením Slovana a riešite tak to? Tak manažer môj to má. Tvoj manažer na starosti, jasné, on to rieši. A potom ja komunikujem s ním a už sa len dozvedám, že ako to pokračuje. Takže čakáme. Lebo Slovan deklaroval, že teraz v sobotu pred posledným zápasom nám povie, kto kvázi predlžuje zmluvu. Kto po prípade odchádza, tak fanúšikovia asi najviac čakajú na to, že kto ostane, kto odíde. A keďže ty si náš kľúčový hráč, čo treba povedať, tak boli by sme radi, keby sa už v sobotu po prípade vedelo. Tak ja dúfam, že sa to vyrieši čo najskôr aj tí ostatní hráči. Ja som tu šťastný, takže chcem tu pokračovať a verím, že sa to čo najrychlejšie vyrieši. Myslím, že za nás fanúšikov môžem povedať, že tak. Si číslo jedna z tých nejakých 12-13, ktorým končia zmluvy. Veľa že teba potrebujeme najviac. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne. No a teda hovoril si, že v Bratislave sa ti páči. Ja by som celý ten štadión a tá celá štruktúra toho Slovanu, že keď si sem došiel, jak to na teba zapôsobilo, predsa si hrával v veľa európskych kluboch po Európe a ako na teba ten Slovan zapôsobil, keď si prvýkrát prišiel? Tak veľmi prekvapený som bol, lebo fakt ako aj štadión, dobre, štadión som už videl predtým, ale nádherný štadión, proste na Slovensko je to top. Proste veľký, krásny, nový, takže tam sa nemáme na čo sťažovať, to zázemie máme takisto super, čo sa týka tréningového procesu, že čo môžeme posilovne a takýchto vecí, tak to je všetko si myslím, že na veľmi vysokej úrovni. Takže dá sa to porovnávať s vyspelou Európou? Áno, myslím si, že áno. Že je tam ten nejaký smer, ktorý samozrejme, povedzme si, že tie finančné prostriedky v zahraničí sú niekde inde, možno ako tu, takže nechceme sa nejako porovnávať s nimi, lebo sa to nedá, ale môže sa to vyrovnať aj niektorým tým takým zahraničným klubom. A to nás teší. A má terajší Slovan na to, aby sa posunul o stupienok vyššie oproti predchádzajúcim sezónám? Povedzme na tú Európsku ligu? Alebo stále, čo podľa teba chýba tomu, aby stále verím v to, že sa to stane, že sa to podarí. Aspoň chcel by som to zažiť. Ako aj keď toto je pekné, hej, že sa hrajú tieto, aj keď je to konferenčná liga, ale ja v mojej kariére veľa som toho neodohral v Európe. A nečakal som, že keď sa vrátim na Slovensko, že budem mať 2 najťažšie sezóny v kariére skoro, čo sa týka počtu zápasov, proste tej náročnosti, vyťaženosti, čo si musím zaklopať, že aj to zdravie slúžilo stále a dokázal som byť v dispozícii, takže to je úplne nad očakávania pre mňa. A samozrejme, želáme si to všetci sa dostať vyššie
ten top by bol Liga majstrov, čo všetci snívame, ale na to treba určite väčšiu kvalitu, celkovo proste mať ten širší káder, proste stále tú veľkú konkurenciu a neviem, ako by som to povedal, že proste niektorí tí hráči, aby to brali proste aj športovo, že proste keď nehrá niekedy, aby to nebolo zase urážky, ako, ako to býva, ale je to aj vo svete, deje sa to aj vo svete, kde som bol, tak skoro v každom jednom klube sú takí, ale tu to bolo trošku na väčšej úrovni, takže to možno, ale to je ťažko zmeniť. Jasne. Čiže hráčska kvalita, šírka kádra, to sú základné veci, určite, ten krok, áno, ktorý chýba k tomu, aby sme aspoň na Európsku ligu sa posunuli. To šťastie, ono trošku je šťastie pri tom lose, lebo keď chytíš ale mústva, ktoré by sa dalo reálne. Pravím, no, je to určite dlhý proces, treba na tom pracovať a verím, že vedenie, že to nejako zvládne, že to dobre poskladajú a potom už tam to musí sadnúť v tej kabine. A zasahuješ zo svojej pozície aj ty, trebárs do tvorby hráckého kádra, že prešiel si mnohými klubmi, máš kamarátov, ja neviem čo, že by si zavolal niekomu, kto vo Watforde nehráva, ale vieš, že je šikovný futbalista, či by nešiel sem si zahrať? Nie, alebo to nie. Nie? Ako ešte si na celú kariéru takto nikoho neposunul niekde, alebo zo Sparty, alebo niekde z iného klubu? Ako možno, že sa mám len spýtať na nejaký názor. Napríklad volali mi z Watfordu, keď už to spomínaš, tak ohľadom Čak Petadzeho, keď vlastne predtým, než tam išiel, že aký to je hráč, aký to je chalan a tak, tak som im povedal, ale to je len taký názor, hej, že si chcú vypočuť, možno ale to nejaké takéto, že by som dával aj nejaké odporúčania alebo tak, tak úplne alebo ty nie. By si mohol mať väčší prehľad, Slovan aktuálne, neviem, podľa nás nemá marketing, než marketingové oddelenie, scoutské, ale scoutské oddelenie a ty o svojej kariére vieš, že potrebujeme posilniť, ja neviem čo, ľavého obrancu napríklad a možno nejakí tvoji bývalí spoluhráči nie sú spokojní vo svojich kluboch alebo menej hrávajú, alebo menej zarábajú. To by som musel stále sledovať proste všetkých tých hráčov tej ligy a ja priznám sa, že to moc nesledujem, že už takto do detailov nejaký sem tam si pozriem nejaký zápas, ale fakt málo, pretože mám toho dosť, čo sa týka samého tu v klube a prípravy a všetkého, ani ešte aby som pozeral nejaký druhý zápas, takže ako scout by som zatiaľ asi neúspel moc. Chcem sa opýtať, tréner Weiss ťa sprevádzal celou tvojou kariérou aj v reprezentačnou, teraz aj klubovou. Ako ho ty vidíš vo svojich očiach a aký máte po prípade vzťah spolu? Veľmi, veľmi dobrý vzťah máme. Ako si povedal, že začal som s ním v reprezentácii 2008. On ma vytiahol do tej reprezentácie a vlastne odtedy sa poznáme. Boli sme dlhé roky v reprezentácii spolu. A potom aj to veľmi zavažilo, keď som išiel do Slovana, že tu bol on, že s ním som sa bavil, že som sa takto rozhodol. Takže ten náš vzťah je pre mňa výnimočný. Na štandardný nejaký. Áno, ja si ho veľmi vážim aj ako trenera, aj ako človeka. Že to, čo všetko on ako aj obetuje pre to mužstvo a celkovo aj pre ten klub. Keď spomínaš trénera Weissa, boli ste spolu na majstrovstvách sveta 2010 v Juhoafrickej republike, zápas s Talianskom a ja som tam bol na tribúne. Bol záver toho zápasu najťažší v tvojej kariére? Alebo bolo niečo, čo by sa tomu vyrovnalo? Pre mňa ako pre fanúšika to bolo najťažšie. Bolo a najväčšie emócie. Bolo to extrémne. To áno, ako to emočne, čo sa týka, tak to bolo neskutočné. Ale možno so Španielmi ten zápas Žiliny, niečo sme hrali, tak ten by som mohol k tomu prirovnať trochu, že to bolo takisto dokonca vlastne napínavé a takisto aj emočne to bolo. A aj čo sa týka po fyzickej stránke, tak jeden z tých najťažších zápasov asi. V reprezentačnej kariére, hej? A v klubovej nejakých zápasy? Pamätáš taký, hral si predsa v tých popredných kluboch? Taliansku. Veľa, strašne veľa zápasov, bolo ťažkých. Áno, pamätáš si taký nejaký, že na ktorý si rád spomenieš? Tak to narýchlo, to je ťažké. Vieš, boli pekné zápasy. Nie, ale že či náhodou nejaký. Tak úplne nie, že presne. Ja neviem, až tak. Nejako, ja si spomínam taký boli tvoj výnimočný, možno ti teraz pomôžem. Vyhral si dokonca zahraničí, okrem Sparty si vyhral aj trofej. Taliansky superpohár. Áno, ale asi hej, jasné. Juventus. Tak takéto spomienky, to jasné, ale ja som skôr myslel na takú nejakú niečo také, že náročnosť, alebo také niečo, tak toto bolo
Bolo to pekné. Skôr to finále bolo také iné, pohára, vlastne čo sme hrali v Ríme s Juventusom. Ale tam ste prehrali. Tak sme prehrali po predĺžení, neviem či 118. minúte, alebo tak nejak sme dostali gól. Tak tam to bolo možno viac také emočné, ale jasne ako spomienka, toto finále vyhraté v Dohe. V Dohe, v Katarskej, deň pred Vianocami, deň pred Vianocami, 23. decembra. Super. Tak to bolo... To ste stihli aj Vianoce potom doma? No ja som, hneď sme stade leteli vlastne naspäť, tam nejaký ten časový posun. Ja som prileteli sme o 6. ráno do Milána, tam ma čakal brat. A hneď sme sali do auta, išli sme domov a do nejakej 5. 6. sme boli za stolom na večeru. Tak to je krásne, akurát. To museli byť pekné Vianoce a, no, tak... a pohár si nemal za sebou. Nie, to nie. Ale slovanisticky, keď získal Slovan titul, si zobral, to sme videli. Ten som bral hneď. Dúfam, že sa to podarí aj teraz, aj to bude ťažšie, lebo je tam to euro, takže neviem, ako bude na to čas. Ale minulý rok som si to, alebo teda sme si to celkovo užili. Fakt, ako, bolo to super. Keď sa blížia majstrovstvá Európy, ja som si spomenul pred majstrovstvami Európy, myslím roku 2016, si všetkým spoluhráčom a realizačnému tímu venoval hodinky s vygravírovaným ich menom. Veľký rešpekt za to, to musela byť pre každého veľká radosť. Si zabudol už na to, či nezabudol? Nie. Čo tak takému niečo... Jasne, že nezabudol, že to niečo stalo. Niečo to stalo. Čo tak tomu inšpirovalo, že ťa niečo takéto napadlo, lebo to je fakt veľký rešpekt. Neviem, chcel som nejakým spôsobom im prejaviť takú nejakú poďakovanie, úctu, že proste sme to zvládli, že sa... Sa to takto, že sme prešli tou kvalifikáciou a tým všetkým nejakú takú pamiatku a mal som Milane jedného známeho, ktorý má vlastne túto značku hodiniek, s ktorým som, alebo mám veľmi dobrý vzťah, tak som mu navrhol niečo takéto, že urobiť niečo, nejakú takú špeciálnu kolekciu vlastne s tým slovenským znakom a s menami a číslami, tak sa mu to povedal, že okay, že je s tým OK, že niečo vymyslí, tak sa to potom nejako dalo dokopy a bol som rád, že sa to podarilo. Chystáš niečo aj také teraz pred spoluhráčom, pred majstrovstvami Európy? Teraz už tí mladší musia niečo takéto vymysleť. Ja som im dal inšpiráciu a už ty si tam bol vtedy čerstvo hráč AC Milano, predĺženou zmluvou. Tak kto teraz môže takto prispieť do kolektívu? No, je ich tam dosť. Si ešte v kontakte s niektorým z hráčov z Milana, treba tuším Donnarumma bol vtedy v tom kádri. S Donnarummom sem tam si napíšeme, potom Luca Antonelli, dlhoročný spoluhráč aj z Janova, aj z Milana, tak s ním sem tam si napíšeme a už v tom Milane už je tam jeden, čo si takto pamätám, jeden hráč iba, čo som tam bol ja. Takže ani moc nie, no. Je tam len vlastne Calabria kapitán. Nie. Inak sa to celé obmenilo. No, Donnarummu môžeš pozdravovať aj prostredníctvom Škriňara. Áno, každú chvíľu a povedať mu nejaké pikošky z jeho života. Z oslav takýchto dlhých, to musel byť dlhý let a keď sa... Práve že nie, pohár... lebo nebolo to nič také, možno nejaké pivo, šampanské tam padlo, ale nič extra, lebo neviem, boli Vianoce, niečeci išli domov. A ja nemohol som nechať všetko, že len brácha šoferovať, to bolo nejakých 1100 kilometrov, takže... Musel som byť aj ja, aj keď som väčšinu asi prespal cesty, ale nebolo to nič veľké, nejaké také oslavy. A kto bol najlepší futbalista z tvojich spoluhráčov počas kariéry? Jedno meno, keby si mal povedať. Jedno meno. Tak čo ma tak asi fakt, že tak nejak, že nezabudnem na ňo, alebo tak bol Diego Perotti. On potom aj prestúpil do Ríma, ale neviem, úplne sa mu nedarilo. Ale on bol, keď sme hrali v Janove tam bol a on bol ako, bol taký rozdielový hráč vtedy. Janov si bol aj nedávno pozrieť počas dovolenky, ako som zachytil teraz, ano. Keď vám tréner dával postupne dovolenky, viem, že ste boli v Janove. Takže spoznali ste tam ľudia, určite. Hej, pamätajú si tam. Tam oni žijú tým futbalom, takže oni to tam... Oni sa nehambia možno ako tu, že oni sú takí viac, že idú, prídu za tebou, porozprávajú sa, odfotia sa. Takže tam je to, v tomto je to... A tu sa ľudia hambia? Tu keď ideš po meste, sa iné, nezdaje, že chcú pozdraviť a málo, odfotiť málo sa, málo? Kto. Skôr cudzinci. Tak. A čo som bol aj prekvapený, tak aj v Anglicku to moc nejako nebolo tak, že tí ľudia nejako neotravovali, alebo tak. Väčšinou, keď sa niečo stalo, tak to bol Talian,
v Anglicku, alebo nejaký cudzinec, ale... Čo sa týka ešte toho Eura, ako vidíš naše vyhliadky v tom, na šampionáte? Tak, podľa mňa tam ideme s tým, že skupina. Ideme zabojovať o ten postup zo skupiny. Proste je to ťažká skupina, ale hrateľná si myslím. Takže tam, vieš, no to je 3 zápasy, tam sa musí dať všetko a dúfať, že sa uhrajú nejaké dobré body a postupí sa do skupiny. To je taký náš cieľ určite. Keď ako nebavili sme sa ešte úplne na tom, ale myslím si, že všetci na tom zhodneme. Že... A myslíš, že v Nemecku budeš mať aj nejakého spoluhráča zo Slovana? Nominácii? Tak bolo by to pekné. Ťažko povedať, ale šanca tam je, si myslím, ja osobne, ale to uvidíme. No. A myslíš, že skôr niekoho zo súčasného kádra, alebo niekoho, kto bude v Nemecku a príde do Slovana potom? Tako, ja neviem čo, mák. Ja, tak mák, neviem. Alebo polievka, ako... alebo... Aj tak môže byť, aj tak aj si tak. Myslím. Aj ešte sa aj strelo tam. Aj strelo sa tam ešte môže. Môže, jasné, hej. Ako ja, šance podľa mňa sú tam nejaké. Či už tak, alebo tak, no. Vo Wolfsforde, keď si hrával pred nejakými 3 rokmi, to je, ťa trénoval Claudio Ranieri. Tréner, ktorý získal s Leicesterom titul, legenda trénerská. V čom bol výnimočný? Tak ja by som povedal, že čakal som možno niečo iné od neho. Ako som bol zvyknutý na to Taliansko, na tých 9, za 9 rokov, že proste tá taktika, proste fakt, že si to ideš, každý tréning, tú taktiku, tak z jeho strany som málo tohto videl. Skôr som videl tie nejaké motivačné veci. Skôr bol on taký motivátor. Aspoň, čo som ja tak postrehol. Bola to krátka doba, neviem, koľko zápasov tam bol. 10, 12, neviem presne. Takže skôr som, čakal som, že keď príde, takže donesie niečo také do toho týmu, ale skôr to bolo z jeho strany také motivačné a snažil sa nás nejako namotivovať, že vyhráte, ja neviem, nedostanete gól, pôjdeme na večeru a takéto veci, alebo na tých tréningoch tam kričal, tak viem, že to postarší pán a sa tam snažil aj tak sa zapojiť nejako do toho, aj keď samozrejme ten pohyb už nemal taký, ale tú kvalitu má v tých nohách stále. Ale z tej taktiky, taktickej stránky toho bolo menej trošku, ako som ja očakával. Tu predpokladám, že v rámci Slovana je to zase viacej o taktike, tiež o motivácii. A tréner Weiss je, taký dosť výrazný taktik. To je o tom. To je všetko dokopy. To je proste... Veľakrát si hovoríme, že keď prvý polčas nevidie Slovanu, že čo musí tréner Weiss tom v tej kabíne zvyšovať hlas, on si to aj priznáva, takže lebo áno, niekedy tie druhé polčase máme výrazne lepšie ako tie prvé. On to prežíva, on je proste do toho úplne zapálený, to je vidieť na ňom, že on proste žije preto a potom samozrejme sa nechá nejako uniesť alebo čo a možno si ani neuvedomí v tej chvíli a povie možno niečo zlé, ale viem, že to tak neviem, aj mne určite koľkokrát povedal niečo zlé, ale neberiem to tak, pretože jasne, viem, aký je a že to je v zápale tej hry a ja na tom ihrisku sa možno s nejakým kamarátom pohádam alebo si povieme niečo, ale proste to sú emócie a to sa stane, to treba proste vyhodiť z hlavy a... Končí 90. minúta a... Tak. A treba potom aj, ako aj cez polčas niekedy musí zvýšiť hlas, aby proste niečo prebudil v tých hráčoch a keď sa proste nedarí, tak nejako im to dať najavo. Čo hovoríš na našich fanúšikov počas celé tej európskej cesty, tieto posledné 2 roky? Bola podľa mňa atmosféra na štadiónoch výborná? Bola výborná, úžasná, fakt až niekedy. Takto by sme si to predstavovali, alebo teda tak by si to predstavoval asi každý, hej, aby takýto bol plný štadión stále. Viem, že je to... Alebo teda dúfam, že to do budúcna, že to nejak sa tých ľudí nabudí, tak ich to zožere ten futbal a že sa to bude naplňať viac a viac aj na tie zápasy ligy, ale viem, že tá liga nie je taká atraktívna pre tých ľudí teraz a chápem to, samozrejme, ale klobúk dole ako pred európskymi pohármi, že chodí plný štadión na tú atmosféru, ako vytvárate. Keď sme spomínali fanúšikov,
medzi fanúšikov verných patrí aj tvoj otec. Sedáva takmer na každom zápase. Žiline sme ho stretli teraz. Na výjazdy chodí so Slovanom do Žiliny. Na európsky výjazd som ho stretol. Žiline bola aj v Kotli. Teraz bol za lavičku. Teraz nie, ale ja sa mi zdá, že minulý rok, alebo neviem kedy. To lebo sa mi zdá, že ho tam nejak nepustili, ich tam na tribúnu, alebo mali dresy slovanistické. Áno, mali dresy slovanistické, svoju podoby z neho. Alebo niečo také a potom mi hovorí po zápase, že on bol v Kotli, že... A však to je dobré, ne? Hej, ako, on mi vždy hovoril, že aj v Janove chcel ísť do Kotla, že to mi vyčíta stále, že som mu to nikdy nevybavil. Tak viem, aspoň bol tu, že toto zažil. Ale áno, on celý život v podstate ma podporoval, chodil všade, už či som bol žiak, alebo stále chodil skoro na každé zápasy. Proste vždy, keď sa dalo, mal čas, tak tam bol a ako jeden z mála tých rodičov a zostalo mu to, proste všade bol. Kde sa dalo, všade išiel. A fandil aj Slovanu už v detstve, ešte keď si tu ty nehral? Áno, čo viem, čo sme sa tak bavili, tak bol slovanista on. To nás teší, to nás teší. To bol... A nielen otec, dokonca viem, že aj brat chodí na fotbale, som ho stretol niekde tak na Fajerských ostrovoch. Áno, nie tak no, to bolo tak, lebo nemôže, má povinnosti. Ale akorát super na tie Fajerské ostrovy sa mu to podarilo. Sa tam dostať na takýto nejak iný trošku výlet, sem tam príde sem doma, keď sa hrá. Ale... Zrovna tam si zažiaril, áno. Naplno na Fajerských. Tam to ako dobre vy... Hlavná hviezda večera. Akorát Jarko, ty si neviem, že Jarko bol na tom výjazde na tých Fajerských a hovoril, že ste popíjali niečo. Že sa možno nevyspal, lebo mali vedľa izbu. Nie, niečo ste popíjali, nie nejaký... Kucovicu. Kucovica, to je výnimočný drink. Viem, že reštaurácia Meridiana, kde minulý rok bolo možno sa aj odfotiť s pohárom slovanistickým. To sa zrejme pripravuješ na život po kariére. O 10 rokov, keď budeš končiť kariérou, tak... To mi dávate. Možno v tej gastronómii, ne? Tak no, to mám ešte zvládnuť. Kvárenie ma baví, ale keby som to videl na kuchára, to asi to neviem. Nie, ale keď pôjdete okolo Bojnic, určite sa tam zastavte minimálne na to, aby ste ochutnali drink Kucovica. Ako si sa k tomu dostal? Ako to vôbec vzniklo? Brácho zase. Brácho, jeho hlava, proste jeho nápady. To on v tomto je... Od malička sa on pohybuje v tomto, pretože náš starký bol tiež do gastra. Takže to všetko on zdedil tak ako po ňom, že on ho zaučal a tak ho učil a proste on to celý život robí brachom, on má tieto nápady. A... Čiže ak potrebujete nejaký darček pre slovanistu k narodeninám alebo k nejakému výročiu a už má dres slovanistický ten človek a iné suveníry, vyberte sa do Bojníc, drink. Kucovica, hej, určite druhou, poteší každého slovaného. S majstrovským sa mi zdá, že tam je fotka. Mňa by ešte zaujímalo, my sa veľakrát tu rozprávame, že keď vidíme tie tréningy v zime Slovanu, všetci majú čapicu, šál, naobliekaný, ty krátke tričko, krátke gate. Pýtam sa to preto, lebo Vladko, ktorý tu s nami býva v podcaste, on väčšinou nosí spodky od oktobra až do marca a býva v Bratislave. Takže kde si k tomu došiel? Kde si došiel k tej hotožilosti alebo k takémuto štýlu? Zo 3 roky, 3-4 roky to tak trvá, že som začal tak nejak postupne sa otužovať tá voda, alebo studená sprcha, voda. Potom som začal brať oblečenia, že som nenosil kráťase, iba som nosil. A tak nejak pomaličky som si na to zvykol a už teraz v podstate zimnú bundu použijem raz, dvakrát za rok možno. Lebo tie obrázky vyzerajú niekedy strašne, čo ty za tam trasu. Na tých tréningoch, tak proste, ja si vždy poviem, že sa musím zahriať proste na tom tréningu, že behám, lebo v zápase takisto nemám na sebe čiapku, šál, rukavice, dlhé taký šušťak, taký. Aj do toho lietadla minule, keď ste nastupovali. Ja tak sa, no. Obliekaný. A ty si ešte aký bol spred leta. Zvykol som si na to, už teraz mi to také nepríde. Proste keď dajme tomu, že niekam idem a že zrazu nejaká zima veľká, tak ma to aspoň tak nezastihne, že som, že nemusím hneď, niekto nemá bundu, tak koniec sveta, ešte vieš. Ešte tak... zaujalo to, že minulý nejakom rozhovor som všimol, že niekedy spávaš so zalepenými ústami, tuším. Stále, no. Tak to ja by som zomrel, to ja by som sa udusil. To tam, keď bol deň skúcovný. Máš nos, nie? No, mám, ale veľký, ale to by som nedal, to by som nezvládol. To bola výborná vec, čo s tebou spravil Kubo Vrvinčí, keď ste boli v tej dohe, deň skúcom, tam nám ukázal, ako chodíš po schodoch stále, že je to súčasť. Snažím sa, to proste... Nevyužívaš výťah. Využívam aj výťah, samozrejme, ale...
Proste ale na 30, niekedy ne? Sa... Až potom. Nie, tako, snažím sa na nejakým spôsobom robiť no, pre seba tie veci. Proste je to všetko pre mňa. Nie je to pre nikoho iného, je to pre mňa, aby som proste bol zdravý a sa udržiaval, tak sa snažím, čítam si o takýchto veciach, zaujímam ma to, potom to skúšam a keď mi to vyhovuje, tak sa to snažím dodržiavať. Keď nie, tak zmením niečo, takisto ako to je so stravou a so všetkým. Proste človek stále skúma a skúša vlastne, čo mu najviac vyhovuje, ako sa, aby sa cítil čo najlepšie. Ja sa musím cítiť dobre, aby som mohol podávať proste 100% výkony. Takže musím robiť pre seba aj mimo toho len nie tréningu. Ono to bolo aj vidieť, keď si prišiel do Slovanu, že keď si robil tie prvé fyzické testy, tak boli všetci z toho uhúrení, čo sme počítali že a počuli, že fakt, že... To, taký môj štýl to je, je asi to štýl, proste, že vždy som bol skôr ten ako keby taký silový typ a proste, že som si to vždy odmakal a to mi zostalo, čo som veľmi rád, že ma to stále drží, že nezavieram na tú ako mimo toho ako keby len tréningového cyklu, že robím aj navyše alebo pred, aby som proste, sa mi to osvedčilo, že proste som 2 roky nebol zranený, žiadne svalové zranenia, nič. Teraz nešťastný pád. Tak to bolo nešťastný pád, hej. Že to rameno, ale proste predtým som mal tie problémy dosť časté, že som si lítko natiahol, sval na stehne alebo tak. A tak som zase zmenil proste stráva, aj všelijaké tieto veci a začalo sa mi to lepšie. Ono sa to asi z tých malých detailov všetko. Áno, je to všetko. Preto ti hovorím, že tých 10 rokov, keď budeš ešte hrávať. Takže... No. Si s nami svojimi rituálmi stále dodržiavaš také veci, ako že vykročíš na ihrisko pravou nohou, áno, alebo chodíš šiestý v poradí na ihrisko medzi hráčmi, stále. Pokiaľ nie si kapitán teda. Áno, stále. Ako kapitán musíš samozrejme prvý. Snažím sa stále to dodržiavať. Ešte nejaký ďalší rituál, o ktorom nevieme? Kopačky si obúvaš? To už to nie. To, no toto je asi tak všetko. A číslo 33? 33 bolo... No, neviem, či to začalo v Ružomberku asi, že trojku som nemohol mať, alebo už ju niekto mal, tak som si dal 33. A už potom ma to držalo, hej, tá 33 a vždy, keď som niekam prišiel, tak som hneď sa na to pýtal, niekde nebola tam možnosť ju mať. Napríklad Sparty som nemohol mať 33, pretože tam bolo len max číslo 28, alebo koľko bolo hráčov v týme, nemohlo byť vyššie. Tak tam som nemal, ale potom už v iných kluboch sa to dalo a dajme tomu v Milane ju mal Alex, tak som pol roka som počkal, potom som si ju zobral. A predtým si mal čo, 19, 27? 27. A reprezentačná 19, ktorej si sa ako dostal? To bolo asi tam je ako tak príschla asi sama. Tam je to tiež, že koľko hráčov je, väčšinou je 23. Tak do 23 len číslo. Čiže najúra budú čísla len do 23, teraz zrejme do 26, lebo rozšírili ďalších troch hráčov. Takže čiže keby sa tam dostal náš kamarát Čavrič, nemohol by tam ísť o 77. To nie. Tam je to iné trošku. Čaky, pozdravujeme ináč, lebo to je náš verný sledovateľ. On sleduje každý diel aj v Japonsku. Tak pravidelne pozdravujeme a pravidelne držíme. Spolu komunikujeme. Ešte chcem opäť, že chodíte na tie zápasy alebo na tie výjazdy, voľný čas tráviš, ako čítaš si alebo hráš nejaké hry, playko alebo niečo. Keď sme na takýchto výjazdách, tak? Väčšinou asi si čítam niečo alebo pozerám nejaký seriál alebo niečo. Takže nejaké tie hry alebo... To už nie, našťastie už nie. Mal som, keď bol COVID, tak tam bola trošku mania, ale potom, ak sa išlo na Euro do Ruska, tak som proste si povedal, že nemôžem si to zobrať za sebou, proste, lebo to by nebolo dobré, tak som to nechal doma a odtedy som to už nehral, takže to som veľmi rád, lebo asi ako viacerí to niekedy išlo do extrémov, že koľko hodín človek pri tom strávi a úplne zbytočne. Ty už musíš ten čas venovať okrem seba aj rodine. Áno, Všimli sme si, že syn začal robiť prvé futbalové kroky. Konečne, však zatiaľ to len do ruky chytal stále. No, tak ale už mávate zápasy, teraz... kde na jedného už vie aj gol dať. Hej, z ničoho nič, asi týždeň, dva to trvá, že začal kopať, zobrel loptu sám a ide si, kope si. Takže ako som rád, jasné, ale není to nejaká priorita pre mňa, že teraz ho budem tlačiť do toho, aby to len kopal. Proste keď ho to bude baviť a bude si chceť kopať, tak
Tak keď ti dá prvú kozačku a padneš na zem, takú povestnú tvoju tvrdú hru, keď ukáže, tak potom budeš vedieť, že... V budúcej sezóne ho kľudne zober po vašej ďakovačke, nech si ide dať nejaký gól tam pod kotol na tú bránku, určite mu spravia perfektnú atmosféru. To už by mohol tak vnímať. Teraz ešte mu zatleskajú a on tam skoruje. A môžeme vyskúšať. Nemuselo by to byť zle. Určite sa to bude páčiť manželke, táto všetko na kameru, rovno z výpky a to budú krásne zábery. Prvý gól na tehelnom poli malého Natana, keď budeme všetci vidieť a môcť byť pri tom. Aktuálne sú majstrovstvá sveta v hokeji, o tebe je známe, že veľmi nesleduješ iné športy. Nemáš nie, práve že sledujem viac iné hokej. Športy ako, nie, ako futbal. Ako futbal. Hače, nesleduješ futbal. Nesleduješ futbal, ale sleduješ iné športy. Hej, majstrovstvá sveta vždy si rád pozriem. To je tak ako NHL, alebo takto nepozerám, to už je neskoro. V noci, alebo skoro ráno to nepozerám. Ale majstrovstvá sveta snažím sa každý rok pozerať aj pred dvoma rokmi v Anglicku, keď to bolo, sa mi zdá, že v Amerike boli, alebo v Kanade. To si mi nepamätám, my sme futbaloví fanúšikovia. Jasné, no, tak tam to bývalo nejak skoro ráno, asi o 5, alebo keď začínalo o 6, tak sme si dávali budík. My to pozerali, takže to áno, to ma baví si pozrieť, že Slovensko na mesto. Aj v Bratislave si bol niekedy na hokej? Nebol na som, ešte sa mi nepodarilo. Tak na budúci rok tento rok, keď si nebol, to je dobre, ale teraz vyzerá, že by to malo byť lepšie. Ako to išlo, ale nepodarilo sa mi ešte ísť. A po kariére rozmýšľaš, vrátiš sa domov, alebo ostaneš v Bratislave, alebo... Zatiaľ je ako taký plán, že vrátiť sa určite domov. Doma je doma však. A tak uvidíme, čo bude po kariére v prvom rade. Neviem, už je to ďaleko. No, ešte neviem, čo bude, takže aj podľa toho určite sa budeme riadiť. Ale zatiaľ je ten plán, že ísť domov a uvidíme. A chcel by si ostať pri futbale? Zatiaľ nie. Ako, nie, že nechcel úplne, možno áno, ale nie na nejakej vážnej roli alebo niečo ako tréner alebo tak. To asi to zatiaľ ma neláka. Neláka. Zatiaľ nie. Nejaký agent? No to už úplne nie. To, keď to vidím, že to, čo to obnáša u môjho agenta, tak to by mi asi neprešlo ani doma. Non-stop keby som to chcel robiť. Non-stop telefón. Telefón, lety, lietať, kadetade, cestovať. Tak už si sa asi počas kariéry dosť nacestovala. Pred tá rodina, to je základ. Ty pochádzaš z Bojníc a Prievidza, to je meka basketbalu. Basketbal sleduješ niekedy tiež? Lebo to mi kázali opýtať sa kamaráti moji basketbaloví z Prievidze. Že... Bol som v Prievidzi, som bol na basketbale rok, minulý rok asi som Čiže bol si a na hokeji si nebol na Bol som, keď som bol doma, tak s dcerou a tak sme išli proste pozrieť, ale v telke to nesledujem. Nenapadne ma to nejako, že by som to vyhľadal, že kedy budú hrať a ako, ale vrajím, rád si pozriem proste nejaký ten šport, bol som aj v Miláne, keď som bol, tak som tam bol na basketbale zo párkrát, keď hrali Ligu majstrov. Takže ako hej, ale není to niečo, že nejaká fakt moje hobby, že budem chodiť na každé zápasy alebo tak, to zase nie, lebo vrajím, strávim veľa času už pri tom futbale a potom chcem to využiť aj inak, ten voľný čas alebo s rodinou a už mám tie iné priority ako kedysi predtým, no. A kde v Bratislave najradšej tráviš ten voľný čas? Na detských ihriskách teraz momentálne s malým. Kade tade vyhľadávame, meníme to, aby ho to zabavilo. Prechádzky, na bicykloch sme začali teraz dosť jazdiť, aj s malým, sa mu to páči. Ty si odmakal, som videl teraz vysokohorskú túru na bicykli. Ja neviem, čo to bolo, Bielý kríž, alebo čo to bolo také náročné, to vyzeralo. Tak ukázala navigácia, že najkratšia trasa, ale najstrmšia. Bez elektriky podotýkam, bez elektriky išiel. Tam my chodíme často. Mal som to ako tréning dobrý, takže ja som bol rád. Máš ešte nejaký ten cieľ, jeden nejaký nesplnený, čo by si chcel v tom futbale? Tá Liga majstrov. Tá skupinová fáza. Bol som takto blízko k tomu, ale nepodarilo sa to. A teraz so Slovanom by som to chcel zažiť. Tak to je pre nás všetký životný sen so Slovanom dať skupinu Ligy majstrov. Aj keď sa treba pripraviť, že to bude tým pádom sezóna až do polky januára, vieš, lebo sa bude hrať v skupine nie 6 zápasov, ale až 8 a buď nebude žiadna prestávka. Teraz... Budú dokonca teraz Slovanskou čo sezónu je polka. Tak si hodíš 80 zápasov za sezónu a je to v pohode. No oni stále pridávajú zápasov, čím viac a viac a menej oddychu. No tak ale čo my s tým spravíme? A s tou reprezentáciou sa teda chystáš sa rozlúčiť a venovať sa len Slovanu?
Ty, neviem, ja ako, viete, myšlienky sú všelijaké, no aj tu som mal myšlienky už všelijaké. Raz je to tak, raz je to tak. Vždy ťa niekto prehovára určite. Aj to, potom niekedy mi príde taký deň, že boha, ešte to má význam, nemá zlý deň, je nejaký, tak možno inú myšlienku, ale ako rozmýšľal som už aj nad tým a uvidím, že po Evre, ako to bude a potom sa rozhodnem. Takže nebude to určite, asi si myslím, že Euro a tým to bude posledný zápas, že koniec, keď tak určite by som chcel nejaký ešte, že zápas potom ako na Slovensku alebo tak, takže... To si potešil asi veľa fanúšikov slovenského futbalu. Nebude to, že na Evre to finále, že to bude posledný zápas. Akože budeme hrať finále, hej? No, všetko je možné, lotta je guleta. Všetko je možné. Andrej, my ho potrebujeme 9. júla v Bratislave na prvom predkole Ligy majstrov. No, už 9. júla? No. To je asi malá šanca. To je príliš, no, Potom Eure, vieš. Ja myslím, že aj keď sa postupí zo skupiny, tak by sa to dalo stihnúť. No. Len sa nesmie ísť do finále. Dá, no. Tak ale hovoril, že do finále. Pre Slovan je vždy najdôležitejší zápas, to prvé predkolo Ligy majstrov. Áno, to je kľúčový zápas pre Slovan. A preto je dobré, že takí hráči ako tí teraz majú aj čas trošku na oddych, lebo potom to bude v kuse a to najťažšie. Stále, dobre, aj minulý rok to nebolo, aj keď nebolo Euro, tak si tie zápasy tam dali. Predtým, ja si pamätám, že pár rokov dozadu to bývalo inak, že bol v marci zraz a potom bol asi v máji alebo tak nejak a potom ten jún bol ako keby voľný, že bol čas na nejaký oddych, ale teraz to dali 2 týždne po skončení ligy, musíš ísť ešte na repre, takže to nemáš nejaký veľký oddych, lebo nemôžeš odísť niekam na dovolenku tam, vypnúť na týždeň alebo na dva a potom ísť na repre a potom už naskakuješ do prípravy, takže Tak zvláštne to je urobené, to repre. A myslím si, že viacej chalanov je s tým nejak nespokojných. Ale aj kluby sa už tuším ozvali, že to tí najvyťažovanejší hráči vlastne nemajú počas celé sezóny oddych. Tak. Ale nemáte to ťažké len vy hráči, ale aj my fanúšikovia. Napríklad rodinnú dovolenku som musel absolvovať už teraz na týždeň. Som musel ísť do Bahrajnu v apríli s rodinou, lebo som povedal celé prázdniny. Ja mám zo Slovanom stále nabitý. Každý týždeň bude nejaký európsky zápas Liga, európsky zápas Liga. Teraz idem ešte v júni na nejaké zápasy na Euro, na majstrovstvá, ja ako fanúšik. A som si týždeň našiel jedine v apríli, aby som išiel s rodinou niekde k moru. Hm? No, ježi, pozdravujem tiež domov. Sú radi. Není to ľahké, som požiť tiež. Není to ľahké, jasné. A tak Slovan, vieš, to je diagnóza. Tak ale zase aspoň rád. Som stále doma v dobrej nálade, aj keď tak posledné 3 týždne to až tak nie je, ale tak tento záver, to už ťažko sa si motivovať, keď titul je máme to, mesiac. To, nemalo by to tak byť. Nemalo by to byť, tak? Ale je to ťažké, možno si to človek ani nepripúšťa, že to tak je, ale niekde tam vnútri to je asi a niekedy sa nedá s tým nič úplne spraviť, no. Ale hej, jasne, nemalo by sa to takto, takýmto tak spôsobom ukončiť. V podstate Liga sa vyhrala s velikánskym náskokom a dá sa to aj tak trošku ospravedlniť, ale iba trošku. Áno. Takže na poslednom zápase ťa uvidíme teraz? No, ako na ihrisku určite nie. To by bol ešte asi veľký risk. Preberať pohár, to zvládneš? To áno, to už na to trénujem, aby som to zvládol. Ale na ihrisku to ešte asi myslím, asi že by to bol risk. Na to je jasné, že nie. Nemá to ani zmysel. Kontakt alebo niečo. Keby možno o niečo išlo, tak by som možno aj inak rozmýšľal, ale Teraz určite nie. Ale dres si oblečieš, keď si pôjdeš niekde pre ten pohár s hráčmi. To jasné. Pôjdete asi tam na to vyvýšené určite miesto. A keď si v tej Trnave dopadol na tú zem po tom súboji a to rameno... Vedel si hneď, že je zle? Vedel si, že je zle hneď vtedy? Ne, už hej, áno. Lebo ak som padol, tak som to tak mal proste von, som cítil, tak som sa to snažil dať nejakým spôsobom tú ruku späť alebo tak telu a nešlo to. Tak som asi vedel, že vlastne bolelo to, tlak tam bol. Lebo všetci sú zvyknutí, že keď aj ležíš, treba na ihrisku zranený, ty sa vždy postavíš, oklepeš sa, ideš. To mi aj doma hovoria, no ale teraz už... A zrazu sme všetci pozerali, že je zle, tak keď to videli tú tvár v telke, jak som vyfukoval, tak už vedeli, že není dobre, no. Ale zažil som to prvýkrát, tak ani som nevedel presne, že čo. Myslel som, že príde doktor, že mi to napraví. A možno ešte pôjdem ďalej, no, ale... Záver. Aj to skúšal, ale nešlo to už naspäť, no. Aj v nemocnici tiež to bolo také ešte, že mu to nešlo najprv, až potom zrazu to tam skočilo asi po 10-15 minútach. Do Trnavy si išiel, ani do nemocnici v Trnave, hej? Tam tak. Takže fanúšikovia Slovana sa môžu na Kúca v drese tešiť už najbližšiu sobotu. Pri preberaní pohára majstrovského určite tam bude.
Aj, my sa tešíme na vás. No, my tam budeme určite a dokonca blízko vás, lebo my tam máme pernamentky rovno na striedačku, čiže tam keď si pôjdete, tak tam vám určite viacerým zakývame. A diváci majú ešte nejakú otázku? Samozrejme. Nech povie pán Kúco, že čo ten Jerson bol za týpek. Lebo on nedostal slovo a my ich my ho chceme spoznať, lebo bol to taký šiatok, ale ja si myslím, že ako bol taký oheň, že by tam mohol byť, keby ste ho tam by starší hráči trošku dali do poriadku, že by bol pridol. To sa nedalo. No, futbolista vyzeral byť výborný. Skúšali sme to. Skúšali sme to dať ho dokopy alebo nejakým spôsobom, ale to je stratený prípad podľa nás. Ako fakt, to sa nedalo. To on mal proste svoj smer a on proste, ak keby pocit sme mali, že on potrebuje každý deň nejaký problém, pohádať sa, niečo vyprovokovať. Viete, keď človek príde prvýkrát na štadión, hej, prvý deň a hneď vám tam pošle niekam doktora, kvôli tomu, že on chce, aby proste išiel na vyšetrenie srdca, alebo neviem čo, on nechce ísť, tak to už je zlá. Tam asi nič dobré nebude v tom. A proste tak sa to stupňovalo, proste nedodržiaval pravidlá. Neviem, či prišiel raz na čas na tréning, tak rozprávali sme sa s ním aj s Vladom. Ako futbalovo asi na to mal však. Áno, mal dobré veci, samozrejme, ale... A potom ste mohli vidieť aj vy, že keď aj na tom ihrisku mal aj dobré veci, ale potom niekedy proste úplne nezmyselné veci. Takže... A sme si všimli pár, kde sa trhalo tú loptu a... No, potom sme tak ako po nejakej takej debate, celá kabína, proste sme sa zhodli na tom, že bude to lepšie asi, keď tam nebude v tom kolektíve, pretože to rozbíjal ten kolektív. No. A nechcel sa zmeniť proste. On sa asi... Budeme to asi zbytočne robiť. Takže ako škoda toho, ale to sa deje, no. Aj v zahraničí to bolo veľakrát. Budeme veriť my, fanúšikovia, že príde ešte lepšie číslo 10. Do Slovana. Aj my. V lete. Alebo teda už čo najskôr. Treba to musel posilniť. Lebo... Ja určite áno. Keď chceme pomýšľať ísť vyššie ako konferenčnú ligu, tak áno, tak treba doniesť kvalitu, kvalitných hráčov. Tak dúfam, že sa to podarí, lebo posledné tri prestupové obdobia boli také slabšie, by sa dalo povedať. Ale tak dúfam, že toto bude také, že trafíme tých hráčov a posunieme ten klub. Či vy, či my fanúšikovia spoločne zase vyššie. Chceme veriť, že áno. Kuco, ďakujeme strašne, že si našiel čas. Dúfam, že aj ostatní hráči sa inšpirujú a nebudú sa báť. Není to vôbec také horúce kreslo. Nie. Možno nie. Preto, že tu dnes nebol Vlado, ale myslím, že je fajn tu byť. Možno ešte prídem niekedy, aby som ho zažil, teda, keď už o ňom tak rozprávate. Tak to budeme veľmi radi. Áno, a ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ty sa máš dvere otvorené, tebe stačí zavolať, chcem prísť a pozdraviť niekoho, tak ty sa môžeš prísť hocikedy. My tu máme taký náš spoločný pokrik, ktorým sa lúčime. Neviem, takže, či si ho videl na záver. Či si ho niekedy videl, alebo ešte. Nie, ale tak môžeš sa chytiť. My traja všetci, lebo my sme Slovan Bratislava, hej! Hej! My sme Slovan Bratislava, hej! Hej! Ja nemám, teraz mi nepovedali, že sa mám.